Hráč Slovana Kamara spadol tesne pred pokutovým územím. Prečo bol napomenutý žltou kartou? V odvete 3. predkola Ligy majstrov medzi Slovanom a Mielby prišiel tento sporný moment. Kamara išiel do súboja 1-1 s obrancom Mielby, po ktorom spadol na zem. Rozhodca Michael Oliver hru prerušil, no naradil priamy voľný kop pre Mielby a vytiahol žltú kartu pre Kamaru za simulovanie. Prečo nezasiahol VAR? Keďže sa zákrok stal mimo pokutového územia, nešlo o rozhodnutie o pokutovom kope. VAR smie upozorniť rozhodcu len na jasnú chybu v jednej zo 4 situácií. Pri góle, penálte, červenej karte alebo zámene vinníka. Keďže sa nepatrí ani jedna, VAR nemal v zmysle pravidiel možnosť zasiahnuť. Z dostupných záberov som názoru, že išlo skôr o podrazenie Kamaru, než o simulovanie. Ako si videl tento zákrok ty? Išlo podľa teba o podrazenie Kamaru alebo o simulovanie?